Čaute. Dneska si môžeme ísť zahrať Noob Experiment. To je takáto jedna hra, čo ma baví niekedy. No, môžem vám ukázať styl a prehľad. O 9 sú eventy, keď viete. No. Začneme styl a prehľad. Som vykradol 6-7. Poznáte jedného takého youtubera, čo sa volá Artgun. Vám poviem. No, ako sa mám pripojiť? Tu sú moje zabrované servery, lebo neviem prečo, ale no. Vybrať si, buď mám ísť Summer ITB alebo Ormar ITB. Ja by som buď išiel, to je jedno, ak si zoberám, lebo som si tu, lebo tu na Summer ITB, alebo aj na Omar ITB sa tu, proste tam sa pripájajú takí OP brejroti, tu na Summer ITB, tam sa pripojila taká jedna typkyňa, čo mala špagety toalety more s jedným enchantom. No, ja by som chcel, že by ste mi mohli dať tých 50 odberateľov, že sa už blížime postupne. Tu mám brejroty, tu mám balerina permintita, a toto mi padlo Bananito Bandito. Keby som mal napríklad Radiation Secret Lucky Block so koľkými enchantom, tá potom by mohol by mi padnúť Esoxe Cola a Radiation, keby som mal Secret Lucky Block. Vidíte? More. Rainbow. Nie. Som chcel tu buď sa mini Spiderini Rainbow, alebo Los Tralaleritos. Pre mne nejde unoknúť chat, čo mám robiť. A sa proste že na eventy bude Rainbow či kokos. No, čo by mi napíše do komentára, čo mám vykradnúť. Vidíte, tu je. Môžem ho zamrzniť, vidíte? Vidíte? Tu je. Ešte sa dohráva tá súťaž, keď aspoň ja už čakám, dokým dáte tých 50 odberateľov, dokým ja môžem už vyhlásiť toho výhercu, kto môže vyhrať Los Mobilis. Akoby ešte neviem, že či buď vám dám Los Mobilis, alebo to tu Six-7, ale možno vám dám Los Mobilis. No, kto chce dať trade z Six-7, nech napíše do komentára svoj nick. Ja viem, že preto som si teraz zapol mikrofón, lebo mám tu zatvorený. Včera si ho neviem proste unlocknúť a neviem, čo mám robiť. Ja by som chcel, buď by som mu vykradol tomu typkovi napríklad niečo OP napríklad, ale či sa mi to podarí, či nie, táto neviem. Ale to mne sa skôr otvorí Warfaceka. No, ja si tu dám za mini Spiderini Rainbow, by som chcel, či klona more. Ježiš, ja sa zlímim, to je no. Tak sa to robia pasničky.
Kúkajte. Tu. Keby ste chceli vedieť, dajte to tu. Má to nič. Kúkajte. Keď to chcete vidieť, tak ho teleportnete, tak mu dáte a tak. A kúkajte, to vám mu to nepomôže, lebo... A ja som to zabudol, že ja mám ešte gold, to môžeme vytradiť, všetko môžeme vytradiť. Však, ja som nevedel, ja som mu mohol vykradnúť. Nie. More, ja už viem, prečo som si mohol dávať pozor, kúkať. Tomu už viem. Počkajte, vymažem. Neskoro. A ten dostal. Nie, tu už mohli byť tie eventy. Nie, pomoc. Nie, toto nie je moja, to fakt. Nie. Môže to bol fail. Ježiši, pomoc. No. Komu by sme mohli vykradnúť? Kto chce, nevykradnem to. Postavím sa, vykradnem toho typka. Ešte neviem, že či ho vykradnem, či nie. No, tak my budeme natáčať 30 minút video a prosím vás, dajte mi za free brejroty, lebo moja vina to nie je, že som taký núbak. Tankele tak ma proste vykradli a preto som tu teraz smutný. Gold? Spaghetti toalety? Spaghetti? Nutella? Nie! Ste tu videli? To keby som vykradol, viete, aký by som ho more šťastie. Škoda. Ja neverím. Ty kokos. Keby som vedel vykradnúť. Tak by som bol potom šťastný. No, ja si musím počkať, dokým nájdem takých zatiaľ typkov, dokým tam sa vlastne pripojím, a potom ich možno vykradnem. Akože... Proste umieram. Prosím, dajme tých 50 odberateľov.
Ja ich proste potrebujem. Keby vy ste tiež boli napríklad tí youtuberi, vám by sa to páčilo, že by sa vám potom vás hejtovali, potom by sa vám vysmievali, by vám potom dávali dislajky, potom vy by ste nedostávali tých odberateľov, ale samé dislajky, toto chcete. Keby vy ste boli youtuberi, tak ja by som vám tiež išiel pomôcť. Mám dávať samé odbery, viete. Tak, prosím, musíme to spraviť. A dáme tých 50 odberateľov. No, keby ste chceli tak musíme tých 50 odberoch, viete? Tak. Ukáte? Možno. Jaké majú breroty? Na nič. Rainbow. Sa mi hodilo. Los tralaleritos. Tak čo? Yes! Yeah! Rainbow! Oh! Neverím! Oh! Oh! Oh my god! Neverím! Rainbow! Malá šanca, ty kokos! Musíme dať ti more 50 odberateľov. Náš cieľ, čo chceme mať 100 000 odberateľov, musíme to dať, musíme to dať. Potom by som taký more šťastný, že až. A teraz som Rainbow. Ty kokos. To je veľmi dobré. Ja som proste šťastný. Ježiši Maria. Ja tomu neverím. Dáte mi za to veľa odberateľov. Dáme to. Musíme. Ty kokos, som šťastný. Ja som šťastný. Keby som na tom výkradu morelo zbobili, to by som aj umrel. Musíme urobiť to pre mňa na video, že dáme tých odberateľov. Prosím. A môj nick, keď viete môj nick, to máte Alexko3004x. Tu mám followery, tu mám veľa friendov. Kľudne, ale keby som si vás vymazal za frienda, prepáčte, lebo mne niekedy ma to vyjadzuje, že mi to potom ide zapnúť potom žené servery, viete, proste vy na to neprepáčte, keď vás napríklad omylom vymažem. My ešte počkáme, dokým už bude toto, dokým budú tu proste samí hráči. Áno.